Keď sme sa dozvedeli o možnosti, samozrejme, absolvovali sme všetky tie stretnutia a obecné zastupiteľstvo jednoznačne a jednohlasne súhlasilo s tým, aby sme sa zapojili, nakoľko roky tieto akcie, čo sme mali, žiadne peniaze, žiadne výnosy nám neprinieslo do obecného rozpočtu. Ako to bolo slúbené, prakticky 31. januára tohto roku sme dostali 3404 eur. To je prvá splátka, lebo my sme sa ako obec rozhodli, že budeme po splátkach poročných žiadať tieto finančné prostriedky. Tieto finančné prostriedky zatiaľ ich máme na účte v Slovenskej sporiteľni samozrejme a v budúcnosti, blízkej budúcnosti uvidíme, samozrejme, budeme to mať, kde to dať. Aj som odporúčal, samozrejme, v našom mikroregióne, takže možno aj sme trošku vedeli ovplyvniť niektorých kolegov, možno aj niektorých. Nech samozrejme stávisí to na obecných zastupiteľstvách.